vás chcem všetky zamraziť a preto nemáte tieto rozprávky, tak si vás všetky beriem so sebou. Je to princezna na hrášku. Princezna na hrášku, palculienka, statočný cínový vojačik. Aladová kráľovna. Aj naše hasičské vozidlo, plus vám ukážeme aj všetko, čo v ňom je. A ešte jedno také prekvapenie, že roztiahneme aj hadice a postriekame toto aj vodou trošku. Samozrejme vonku. Môže byť? Volá Iveco Daily a pozrieme sa, aké rôzne náradie je v tomto aute. Vedeli by ste mi povedať, čo sa nachádza tu hore? Také veľké zelené hadice, že na čo sa asi používajú? Úplne to tak nie je, na hasenie sa používajú tu hadice trošku ďalej, ale aj toto sú veľmi dôležité hadice, tzv. Stanice, ktoré sa nachádzajú v tomto aute a za pomoci nich môžeme aj za pomoci nich čerpať do tohto vozidla z vodného toku napríklad vodu. Áno? Čiže tieto hadice sa pospájajú, hodia sa niekde do rieky a pomocou nich môžeme nasať do stroja a do tohto vozidla vodu. V tomto vozidle sa nachádza aj nádrž na vodu, aby sme mohli s ňou hasiť. Áno, keď niekde nie je vodný zdroj, tak si nosíme my vodu so sebou. Dneska sme ho aj boli napúšťať. Koľko si myslíte, že tá nádrž, ktorá sa nachádza v tomto aute, má litrov vody? 50, to by sme asi veľa neuhasili. Je to v stovkách, ja vám pomôžem, dobre? 200 000 to by bolo veľmi veľa. Už to ide. Dobre, Mirka, môžete tam púšťať